Dobrý, Luky. Jaký sú pekný. Super. Prezlečte si trička. Dobre, takže poprosím trénera domácich, aby si vyjadril k dnešnému zápasu, aké má dojmy. Dojmy sú úplne skvelé, lebo sme vyhrali, ale bolo to veľmi tesné, ale na to, že nás bolo tak málo hráčov, teda menej oproti vášmu, a myslím si, že sme veľmi dobre zahrali a bolo to veľmi tesné. Viedli sme, tuším, vlastne 3-krát, ale ste to dotiahli potom nakoniec do remízy a bol to fakt dobrý zápas a gratulujem aj vám, že ste to dokázali otočiť. A ako môžeš reagovať na nečakanie veľkú kulisu, ktorá sa tu zišla? Ja som úprimne dúfal, že bude, ale tak viem, že z Nesod prišlo veľmi veľa ľudí, to klobúk dole pred vašimi
fanúšikmi a rodičmi, že takto ste to dali dokopy, že taká veľká partia, za chvíľku budete konkurovať Slovanu a ďalším. Takže výborná kulisa, naozaj úžasní rodičia, malo to vášeň a malo to všetko, čo futbal má mať. Ďakujeme. Takže poprosil by som starostu Vojky, aby sa vyjadril k dnešnému zápasu, aké má z toho dojmy, z tohto nezvyčajného stretnutia. Naozaj je to nezvyčajné. Naozaj mám ako dobré dojmy z toho a hlavne z tej iniciatívy, že staráme sa o to ihrisko a hlavne, že je záujem na tomto ihrisku hrať a že sú mladí a takí, že môžeme im ponúknuť nejaký zážitok tu na vo Vojke. No. Privítali by ste viac podobných zápasov? Však samozrejme, a keď treba zo strany obce, všetku podporu k tomu dáme. Ďakujeme. Bolo to veľmi dobre strávené po obede. Teším sa, že som dostala pozvanie, aj keď tu nemám dieťa, ale mám tu synovca a mám tu deti mojich kamarátov. A bol to úžasný zážitok. Počasie nám prijalo, deti boli veselé, šťastné a som rada, že som mohla byť toho súčasťou, lebo to bola naozaj dobrá atmosféra. Podporujem tento projekt a teším sa z toho, že fungujem Nesvadok Ambassadors. Ďakujeme. Veľmi ťažký zápas podľa mňa, veľmi vyrovnaný hlavne. Moje nervy neboli vyrovnané pri tom, ale to je v poriadku, to k tomu patrí, to je šport proste. Ale za mňa výborný projekt, konečne tuto niečo také fajné v Nesvadok, takže Ďakujeme. Ambassadors do toho!